Takýto úžasný pavúk je na moste na kladke Bernardínskej v Krakove. Pozrite sa, takto je to osvetlené. A on naozaj vyzerá tak veľmi magicky. Tak na pavúčinke v strede si tu oddychuje. No povedzte, nie je to úžasné? A takto sú tu ďalší pavúčikovia. Takýto maličký tuto behá. A tu ich je viac a tento je teraz tak osvetlený. Zaujímavo. Uteká pred nami, uteká. A tento je ešte veľký. Tento je obrovský, poď sa pozrieť na ňo. Skúsime ešte priblížiť. Takto.